Po zhliadnutí dokumentárneho filmu Zakázané vzdelávanie nám pán profesor Miron Zelina ponúkol recenziu. Tento film hovorí o jednej z takých tendencií myšlenkových prúdov, ako urobiť vzdelávanie výchovu lepšími. Musíme dobrať do úvahy to, že je taká moderná doba teraz, že je tej techniky hodne, že sa presadzuje učenie cez počítače, cez mobily. A k tomu potrebujeme silnú motiváciu žiakov, to znamená, aby mal školu rád. Musím zobrať do úvahy to, že tie decká majú dneska prístup k informáciám z počítačov, že netreba všetko učiť naspamäť. Je to všetko uložené desi v tých médiách, ale čo má dieťa vedieť, je dobre rozmýšľať, to znamená mať rozvinuté všetky úrovne myslenia, mať dobrú etiku, morálku, mať motiváciu vnútornú, záujem o štúdiu. A o to ide v týchto moderných školách. Je to film, ktorý hovorí o takom protipole toho, čo sa mnohokrát dneska v školách deje, že je to škola, ktorá je nezaujímavá, donúcovacia a žiaci ju nemajú radi alebo neradi chodia do nej. Kdežto tento model ukazuje, ako urobiť školu, aby bola príťažlivejšia, motivujúcejšia pre deti, možno aj aby boli viac a lepšie pripravení pre normálny ľudský život.